Volám sa Oto Šimko. 1. júna tohto roku budem mať 100 rokov. Podarilo sa mi prežiť holokaust v partizánskom hnutí. Tam sme bojovali proti agresorovi, proti nemeckej okupácii. Každý vie, že čo je vojna. To netreba povedať, že je to hrôza. Nebolo možné s nimi vyjednávať, bolo treba ich poraziť. Táto skúsenosť z druhej svetovej vojny platí samozrejme aj na Ukrajinu. Jediná možnosť je, aby sa agresor z Ukrajiny vyhnal a môže sa o miery hovoriť za tých podmienok, ktoré vyhovujú ukrajinskej samostatnosti. Takže ja patrím k tej časti slovenského národa a dúfam, že väčšine, ktorá túto základnú tézu pripomína. Lenže k tomu treba samozrejme nejaké prostriedky a keď som sa dopočul o tej iniciatíve českej vlády, tak ma to veľmi potešilo, že sa hľadajú všetky spôsoby, ako pomôcť Ukrajine ubrániť sa proti agresorovi, lebo iná cesta niet. A toto je určitá príležitosť pre tých ľudí, ktorí ináč nemôžu prejaviť alebo nejakým spôsobom pomôcť. Podľa mňa je toto vlastenecký čin, lebo to je vlastne záchrana Slovenska. Takže keď ja mojich 20 eur alebo 50, ja neviem koľko by som prispel, keď sa kúpi za to aspoň jeden náboj, tak mám taký pocit, že tento náboj je na správnom mieste a že vlastne pomôže mne. Ide skutočne o moju slobodu, o moju perspektívu, takže to nie je vec, čo pomáham druhým, ale pomáham sám sebe.